Počujete, život píše príbehy neskutočné. Hovorí sa, že spisovateľ má byť ten, čo vie dobre písať, ale ja hovorím, že to je ten, čo má dobre načúvať a pozorovať život. A ten život sám píše neuveriteľné príbehy. Teraz som to našej vzácnej hostke, ktorá o chvíľu príde, rozprával. Toto sa reálne stalo asi pred 2 týždňami. Idem na jednu nemenovanú poštu v Bratislave v sobotu s obyčajným úkonom podať list v okienko. Sedia tam 2 úradničky. Jedna taká mladá a vedľa nej taká šéfka. No. A prídem k tomu okienku, prázdna pošta, ani nohy tam nebolo. Tak ja som prišiel k okienku, dal som, hovorím, prosím, chcem ten list podať. A ona hovorí, choďte si otrhnúť lístok. Hovorím, jaký lístok? No, na porade. Ale bolo vidno, že tej mladej dáme, že to nebolo veľmi príjemné, tak naznačovala, že jej to je v podstate jedno, ale že tej, hovorím, ale prepáčte, porade, však som tu sám. Na to do toho skočila tá vedúca a hovorí, choďte si ten lístok otrhnúť. Bolo očividne, vidno na ne, že je taká nejaká niedobre naladená. A ja som bol naopak dobre naladený. Nikam som sa zlá kombinácia, nikam som sa neponáhľal. Hovorím tej vedúcej, hovorím, prepáčte, milosti, pani, ale keď hovoríte, že mám mať listok na poradie, tak logicky by sme mali byť najmenej 2. A ona hovorí, tak si niekoho zožente. Ja som skoro odpadol a pred poštou. Skoro to isté. Krčma inak nejdaleko. Pred poštou fajčili takí nejakí 2, sa mi zdalo bezdomovci, pofajčovali. Tak došiel som k jednej, hovorím, prosím, pekne, vysvetlil som, hovorím, poďte mi robiť poradie. Sme prišli tam a išli sme k tomu automatu, prosím vás pekne, a to je kúzlo nechceného, ten automat nefungoval. A to hovorím tej vedúcej, prosím vás, ale to nefunguje. A ona sa tak pozrela na mňa a povedala úžasnú vetu, no vidíte, a toľko rečí kvôli tomu, že... Tak takýto zážitok som mal, tak samozrejme, že tento zážitok bude zase v jednej z mojich budúcich kníh úsmevných. Dámy a páni, dneska máme zase úžasných hostí. Nebudem to veľmi naťahovať, lebo čakáte na nich obaja. Hoci v prípade nášho hudobného hostia sme sa skoro presvedčili, že možno bude aj zbytočný, keď som tú gitaru chytil do ruky. Dovolte, aby som medzi nami privítal Renátku Názlerovú. Nech sa páči. Ide? A nevošla si. Preto sme dali záves. Ahoj. Tu si sadka, nech sa ti páči. Teraz to máme ako? Aha, celý gauč je tvoj? Mňa tam vyhodili, vy ste nadeli k tomuto kladivku. Toto kladivko, to vám je také povedomé, že? A dovolte, aby som privítal Peťa Bažíka. Vítaj, Peťo, servus. Nech sa ti páči, tam je miesto pre muzikantov. Majka, ale ja keď budem sedieť tu, ja si tú stoličku posuniem, však jak to budeme v takéto rovine robiť? Dobre. Renátka. Tak. Si vedomá, že v akej show sa vôbec nachádzaš? Aj by som odpovedala, nemám do čoho. Aha, prepáč. Tu je. Nech sa ti páči. Tak ešte raz dobrý večer všetkým. A než odpoviem na tvoju otázku, Jožko, tak dovolte mi, aby som vám všetkým poďakovala, že ste prišli. Mňa to vždy tak úprimne šokuje, že ľudia sú ochotní sa prísť na mňa pozerať, počúvať ma a ešte si dokonca aj za to zaplatia. Takže fakt som veľmi polichotená. No a pochopiteľne, že som si toho plne vedomá, lebo tvoja osobnosť je neprihliadnutelná, neprečítateľná si všade, všade sa o tebe hovorí, všade sa o tebe píše. Nadávajú mi, teba chvália, mne nadávajú. No tak, ale treba to vedieť. Dostaneme sa aj k vzájomnému vychvalovaniu, lichoteniu. Peťo, ty si chlapec z Habovky. Viete, kde je Habovka? Na Orave. No tak na Orave, ale kde na Orave? Hore na Orave. Počuj, ako sa ty cítiš, že z Habovky si sa prebojovala až na tieto dosky, na toto, do tejto show? Pres všetkými zápchami cez Žilinu, Martin Strečnové, to akože nebolo to ľahké.
Trvalo mi to v podstate 12 rokov, ale myslím, že nakoniec sa to teda podarilo a som tu, no. Na tomto pódiu už vystupovali však, čo chodíte pravidelne, naozaj hviezdy slovenské, ale aj české. OK, začneme nejakou dobrou pesničkou, nech si spravíme na náladu, lebo keď sa Renátka dostane k slovu, už veľká nádej na náladu nebude. Tak ja by som to ale začal takým tým spôsobom, že naozaj máme medzi sebou taký veľmi blízky kontakt, ste zhruba tak metra pol odo mňa, od nás. Takže a na všetkých, čo nebýva zvykom, teda nie som na to zvyknutý, že na všetkých vidím, konečne. Takže máme taký úprimný vzťah, hej. Môžem dostať aj trému, ináč kebyže, hej, tak to môžeme pripisovať hocičomu, ale ja tým, že sme už nejakú tú minútu spolu strávili, tak som zistil, že tento celý večer bude o nás, ako o nás, ako o... No, dobre, nebudem teda predbiehať, možno, že sa prebijeme aj inde. Ale keďže už teda... Mám také nenútené slovo teraz. Vypli mikrofón. A to sa báli, že ja budem rozprávať celý večer, hej? Toľko rečí, že? Dobre, tak to nebudem naťahovať. Ja som sa už niekoľkokrát presvedčil, že Bratislavčia nevedia spievať. Čiže ja by som vás rád do toho zapojil. Mám vysoko nadnárodný text. Referéne. Čiže už to chytá, hej? Vidím vám do očí. Pokúsim sa vás ho naučiť. Počúvajte dobre, hej. Trvalo mi to trošku dlhšie, keď som to napísal. Skúste to teraz vy, to je celé ináč. 3, 4. Výborné. A ešte raz. Dobre, tak si dáme do toho aj rytmiku. Dobre, a dáme viac. A ešte raz. Super. Dnes máš na duši aj tisíc náloží, kto z nás prežije, netuším. Ten tlak, ten mráz, neviem sám, dokedy udržím. Mám strach, že koniec prísť nemusí. Vraj život horí len raz. Kto vie, čo zostárne v nás. Len my poznáme nás. A refrén už viete? Super, pamätajú si. A znovu. Úžasné. Dnes máš, ešte obaja máme šancu žiť. Svedomie zapínam, nezaspím. Vraj život horí len raz. Kto vie, čo zostárne v nás. Pravdu snáď zahojí čas. Len my poznáme nás. A ešte raz. A posledný krát. Peťo, víťaz X-faktoru. Všimal som si vás, všetci tu spievali, dvaj ľudia nespievali. Renátka, tvoj manažer.
Ty nevieš spievať? Tak oni to už... Neviem. Mám tu kolegyňu Jovanku, pretože ja mám veľmi rada hudbu a počúvam často francúzske muzikály a občas sa nechám tak strhnúť, že si začnem do toho spievať a ona chudera prevráti oči a hovorí: Renči, vieš, že ťa mám rada. Ale dávaj si pozor, aby keď na budúce budeš spievať, nebol nikto naokolo, lebo je to fakt veľmi ťažké počúvať. Ale za to hovoríš úžasne, za to sme ti všetci vďační. Zabávaš nás, poučáš nás. Ty si povedal takú mnoho krásnych myšlienok, ale jedna, čo sa mi obzvlášť zapáčila, lebo sa tak trocha týka aj našej rodiny, si povedal takú nejakú vetu, že pokiaľ viem, tak na Slovensku nie je väčšej moderátorky, ako som ja. Väčších rozmerov, hej. Aj v tomto zmysle si to... To je pravda, to som povedala. Samozrejme, bolo to myslené inak, vyznelo to inak. Ale my sme to pochopili. Nech si to každý vyloží, ako chce. My sme to na prvý pohľad sme to pochopili. No, začneme s touto témou, ktorá samozrejme je aj v názve tvojej knižky, ktorá ti vychádza, Tuči bomba. Predpokladám, že to sa mi na tebe páči, že si absolútne normálna baba, prepáč, že to takto hovorím. Preto ťa zrejme aj ľudia majú radi, lebo cítia je na tých obrazovkách, že sa na nič nehráš a bereš život tak, ako prichádza s jeho radosťami, s jeho problémami. Zrejme sú komentáre na tvoju váhu, zrejme sú komentáre aj k ostatným dámam, ktoré, alebo aj pánom. Čo ty na to hovoríš? Ako na to reaguješ? Ako to vnútorne nejako sama sebe zdôvodňuješ a ako to zdôvodňuješ svojmu okoliu? No tak v prvom rade by som povedala, že som si nikdy nemyslela, že napíšem knihu o obezných ženách, špeciálne venovanú teda ženám s nadvahou až obezitou. Ale moje prvé tri knihy, v ktorých som sa rozhodla urobiť hlavnú hrdinku netypickou, lebo čo čítate knihy a sledujete filmy, viete, že všetky hrdinky sú samice, sexice, štíhle, femme fatale, muži sú z nich úplne že hotoví a oni žijú úplne úžasný život. A ja som si povedala, že nie, že moja hrdinka bude taká tá úplne normálna, z mesa a kosti, potiažmo viac z mesa ako z kosti, lebo taká je minimálne polovica populácie a že ukážem, že to sú tie reálne ženy. A stalo sa niečo, čo som vôbec nečakala, lebo tie knihy sú o príbehoch, skôr o vzťahoch a o takej psychológii, ale tie čitateľky viac reagovali na tú hrdinku, ktorá sa vymýka tomu priemeru literárnemu alebo tomu literárnemu štandardu a písali mi, to je tak osviežujúce čítať o žene, ktorá je taká ako my. Konečne je tu hrdinka, s ktorou sa vieme stotožniť. A z toho vznikla taká myšlienka, že som sa rozhodla napísať túto knihu Tuči bomba, no a čo? Kde teda sa to všetko točí okolo nadváhy, okolo chlapov, lásky, sexu, čo len chcete, tak to všetko tam je. A prežívajú to dve ženy, jedna vo veľmi mladom veku, jedna už v takom pomerne zrelom veku a obe sú teda, nazvieme to, korpulentné. A urobila som to aj preto, a teraz sa dostaneme k tej podstate, Jožko, že ja prisám Bohu, ja dodnes nedokážem pochopiť, prečo ľudí tak irituje to, ako kto vyzerá. Ja to fakt nechápem. Ja už som túto tému dávno odložila, už tie časy, kedy sa mi v škole posmievali, Tuči bomba a makaron vyletela na plafón, si hovorím, to už je snad dávno za mnou a ono nie je. Jeden nemenovaný bulvár stiahol moju fotku z Facebooku v plavkách, to si neviete predstaviť. To bolo niečo tak neuveriteľné, tie komentáre, tie lajky, tie hejty a tá vášeň, ktorú to spôsobili, ja si hovorím, pre Boha živého ľudia, keby ste tak vášnili kvôli medzinárodnej politike, kvôli čistote prírody, kvôli, ja neviem, úrovni školstva na Slovensku a vy vášnite kvôli mne v plavkách, ty kokso? A nebol problém v tom, že si mala plavky? Plavky som mala akurát. Aha. A kde sa to dá vidieť, tá fotka? Áno, napríklad. No ale ja si myslím, že to nie je, vieš, veď to, s tým sa stretávame v podstate všetci, čo tak troška sú na očiach verejnosti, že naozaj tie nenávisti v tých komentároch a na tých Facebookoch je neskutočne veľa, ale ja som presvedčený, že to sú ľudia, ktorí majú problémy sami so sebou. Že on to transponuje do tých iných. Ja som teraz, prepáč, ty si náš host, ale musím vám povedať, teraz mi vyšiel ten román o Štefánikovi, mi napísal jeden človek, vážený pán Banaš, ten váš román je čistý šit,
pretože tam klamete, Štefanika zostrelili Česi a vy ste tam napísali, že padol kvôli poveternostným podmienkam. Tento román patrí do ohňa, čo som už aj urobil. Takže aby ste vedeli, že ja som spisovateľ, ktorému špália knihy. Tebe už spálili nejakú knihu? No tak tiež som si prečítala o svojich knihách všeličo, ale to je v poriadku. Ja si myslím, že rôznorodosť názorov je v poriadku. Otázka je, ako ich interpretujeme. A teda k tomuto, čo ty hovoríš, tak ak vám môžem povedať jednu historku, ktorá sa teda tiež odohrala na margo tej fotografie v plavkách, čo som si teda ja v živote nemyslela, že niekto bude riešiť mňa v plavkách v bulvári, na to sú tu iné hviezdy. Ale teda povedzme. No a ja som na to urobila taký veľmi stručný komentár, že ma to naozaj prekvapuje, dala som to na Facebook a tam sa rozvinula veľmi vášnivá ďalšia vlna diskusie, do ktorej ľudia písali: Renátka, však to je v pohode, nič si z toho nerobte. A zapojila sa tam jedna pani z Česka. A tá začala všetkým tým diskutujúcim nadávať: áno, len lezete do zadku, vy žebráci, čo si myslíte, že teraz čo, že ona bude z vás nejaká napichaná, lebo čo, a oni do nej. A čo vy si to dovolujete, veď vy vôbec nepoznáte, ona je taká milá, no jasné, hlavne, že vy ju poznáte, ja mám vysokú školu, vy ste tu všetci nímandi, úplne, že odpad, vy Slováci, no akože celé zle. A takto tam bolo asi možno 500 alebo 600 komentárov, až napísala jedna pani, že Renátka, a vy tej pani nič nenapíšete? A ja som odpísala: nie, tej pani nič nenapíšem, lebo tá pani píše o sebe. To ona vidí ľudí ako škaredých, ako zlých, ako hlúpych. A ja jej len prajem, aby našla v živote šťastie a lásku, lebo v tej chvíli, keď to nájde, zmení sa jej pohľad na život a aj na ľudí okolo nej. A tým som tú diskusiu uzavrela. Úplne presne správne. Ja sa tiež nazdávam, že nie sú zlí ľudia, sú len nešťastní ľudia. Každý, kto je zlý k niekomu inému, tak je svojím spôsobom nešťastný. Lebo človek, ktorý je v pohode, ktorý má rád svojich blížnych, svoje okolie, tak mu je jedno, ako vyzerá, je mu jedno, čo je mu jedno, kam chodí na dovolenky a tak ďalej. Takže v podstate vždy naozaj tí ľudia, ktorí útočia, sú arogantní, tak sú takí skôr polutovania hodní ľudia. Dobre, ešte k tej knižke, lebo máme tých tém veľa, lebo si dáma rôznych mnohých profesí a talentov. Tá knižka, mám pocit, že má aj tak trošku za úlohu tým dámam, ktoré majú takéto podobné šarmantné postavy, dať najavo, že je to v pohode, že tak trošičku, nechcem povedať, možno, že aj seba vedomie dodať. Že... A ty možno, že sama dodávaš dámam, ktoré majú podobnú postavu, ako ty seba vedomie. Pozrite sa na tú Renátu, však vyzerá, jak ja, ona je v televízii. A keď je tam ona, prečo ja tam nemôžem byť? A tak to nefunguje. Tak čo si budeme hovoriť, na Slovensku naozaj asi by sme ťažko našli v televízii oficiálnu tvár, ktorá by bola od 100 kg vyššie, čím som sa teraz priznala k trojcifernému číslu na svojej váhe. Ale ešte stále som nepovedala presnú váhu. No, chcem povedať, že táto kniha, ja neviem, že či je inšpiráciou, a vždy, keď to počúvam a potom aj čítam tie diskusie, tak ja to znovu zopakujem. Obezita nie je zdravá. Ale kto povedal, že nemôže byť pekná? Teraz mi zišlo. Prišla torta. Čo to je? Čo to je? Tiramisu, ne? Ne? Ale to je naozaj tematický večer. Zišlo mi na um, že možno tá kniha by bola inšpiratívna aj pre našu Adelu, lebo vy, keby ste sa spojili, tak ste skoro ideál. Myslím, že toto nie je nemožné, zrealizovať túto víziu. Ale myslím, že by ste naozaj boli zaujímavé dvojica. Ja si to myslím tiež. Celkom iste, lebo tvoj zmysel pre humor a chápanie života je naozaj veľmi identické, Adele, to musím povedať. Dobre, ty si vyštudovala novinárčinu, pracovala si v rôznych médiách a teraz si vlastne dosiahla, považuješ to, čo teraz robíš v Jojke, tak zatiaľ za vrchol tvojej kariéry žurnalistickej? Tak toto fakt neviem povedať, že či to je vrchol, že či ma ešte čaká nejaké stúpanie alebo nejaké klesanie. To tak za doterajší. Tak. Ale ja by som to možno inak povedala, Jožko. Ja mám to šťastie, že všetky moje profesie, ktoré robím, ma neskutočne bavia.
A keď sa ma pýtajú, ako to všetko stíham a zvládam, tak hovorím, to je úplne jednoduché. Robte veci s vášňou a budete mať vždy na to dosť energie. Pretože, aký je v tom rozdiel? Mnoho ľudí vie variť, ale kto varí dobre? Ten, kto varí s vášňou. Všetci vieme šoferovať, alebo väčšina, ale kto šoferuje dobre? Kto v tom má vášeň? A keď človek robí veci s vášňou, to znamená, že sa seba realizuje, to znamená, že robí niečo pre seba, ako pre človeka, ako pre svoj rozvoj. A tým pádom je to perpetuum mobile. To, čo vydá tú energiu, tak sa mu v zápäti vráti z toho dobrého pocitu z práce, ktorú vykonal. Takže ja teraz momentálne žijem obdobie života, o ktorom hovorím, že je prenádherné. Ja som nesmierne šťastná, pretože ma živí práca, ktorá ma zároveň baví, mám rodinu, ktorú milujem a ktorá miluje mňa. Mám okolo seba priateľov, s ktorými sa môžem o všetko deliť a ktorí sa stali integrickou súčasťou môjho života. A to nie je málo, pretože skutočné priateľstvá sú dnes veľmi vzácne, pretože my máme komerčné priateľstvá, účelové vzťahy, komerčné vzťahy, ale také tie čisté ľudské vzťahy sa ako keby vytratili. A ja to všetko mám, takže ja sa cítim byť naozaj Bohom požehnaná. A veľmi rada sa o to podelím, lebo si myslím, že človek sa má o svoje šťastie v živote deliť, ak ho našiel. Je to, ďakujem, to si zaslúži potlesk. Je to aj z teba, nielen tu, ale aj z tej obrazovky cítiš, že vyžaruješ tú pohodu, vyžaruješ to šťastie. Máš nejakú definíciu šťastia? Áno, šťastie je stav mysle. Často to počúvam u seba ako mediátor, keď mi rozprávajú, viete, ale ja mám taký ťažký život, ja mám muža oplaná, nemám dosť peniazy na deti, mám prácu, ktorá ma nebaví, nemám žiadne vyžitie a milión ďalších sťažností. A možno aj objektívne naozaj tam tie problémy sú, ale ja vždy hovorím, pozrite sa na obdobie druhej svetovej vojny. Veď aj vtedy sa rodili deti, aj vtedy sa ľudia sobášili, aj vtedy sa milovali a bola oveľa väčšia hrôza, ako je dnes. Takže to poukazuje na to, že my sme schopní prežívať šťastie kedykoľvek, za akýchkoľvek okolností, ak sa preto rozhodneme. Ale keď sa rozhodneme byť nešťastní, tak nám môžu dať aj, ja neviem, zlaté telo na tácie, ale proste šťastní nebudeme. Takže šťastie je stav mysle. Stav mysle, ja ešte ak dovolíš, doplním. S tvojou definíciou naprosto súhlasím a ešte doplňam. Mne sa tak zdá, že šťastní sme vtedy, keď dávame a ty dávaš. A keď dávame bez očakávania nejakej odmeny alebo protislužby. Ale nejaké, proste dávaš, lebo ty si to možno ani nevedomuješ. Optimizmus, tvoj postoj k životu. V živote nie sú problémy, sú len naše postoje k problémom. A ty to dávaš a ľudia to nejako vnímajú, možno si to ani nevedia presne vydefinovať, ale je im s tebou dobre, keď si na tej obrazovke, tak im je s tebou dobre. No, ja toto napríklad tvrdím o láske, že láska nemá podmienky a vtedy sa môžeme baviť o láske. Lebo také to, že budem ťa milovať keď, alebo možno by som ťa aj mal rád keby, mi príde zase ako biznis. A najkrajšie je milovať bez podmienok. To je tá najčistejšia láska, aká existuje. Príkladom toho je rodičovská alebo materinská láska, ešte teda by som povedal predovšetkým, lebo to decko z nás môže tisíckrát nahnevať, vytočiť, sklamať a vždy znovu mu dávame tú šancu, lebo tá láska je proste v nás, tá láska je bezpodmienečná. Ale ja si myslím, že aj vo vzťahoch partnerských by tá malá láska mala byť bezpodmienečná. Mali by sme sa naučiť milovať ľudí aj s ich chybami. A ty si na začiatku povedal veľmi dôležitú vec, Jožko, že každý z nás má nejaký dôvod, prečo je dnes taký, aký je. A ja som sa jednu z vecí, ak teda môžem to tak povedať, som sa naučila, je neodsudzovať ľudí. Chápať, že to, v akej polohe on dnes je, je výsledok nejakých životných udalostí, ktoré sa mu stali. A ja sa vždy, ak mám na to priestor, snažím pochopiť, čo sa v jeho živote stalo, že je dnes taký, aký je. A cez to sa potom odvíja tá moja práca, lebo odsúdiť niekoho je strašne jednoduché. Tiež by som mohla uviesť príklady, ktoré niekedy uvádzam aj na školeniach, že ako podliehame predsudkom a takej tej túžbe súdiť. Stále mať nejaké názory, on je nesympatický, on je arogantný, on je hlúpy, on je nevzdelaný, on je nešikovný, on je motovidlo a ja neviem ešte čo všetko. Ale nikto sa nepozrie na to, že ten človek sa do toho bodu nedostal náhodou, že sa asi niečo v jeho živote dialo. Isté, že niečo je aj jeho podiel zodpovednosti, ale sú okolnosti, ktoré v živote možno nevieme ovplyvniť a tie okolnosti ale ovplyvnili nás. Ja si myslím, že
tie vlastnosti negatívne, ktoré si teraz vymenovala, to sú tie odsudky, ktorými posudzujeme stále iných, tak popisujeme presne naše vlastné problémy. No moja kolegyňa jedna, ktorá tu tiež sedí, Miriam, tak ona v rámci, keď vyučuje, lebo jedna z vecí, ktorú robíme, je, že aj vyučujeme, tak hovorí, iritujú vás druhí ľudia? Zamyslite sa, prečo? Pretože vždy je tam niečo, čo sa zrkadlí. Buď nejaká moja vlastnosť, alebo nejaký nespracovaný zážitok z minulosti. Takže ak niekto chce seba poznať, nech sleduje svoje reakcie a potom pochopí, čo má v živote buď nespracované, alebo ktorú zo svojich vlastností latentne podvedome vníma ako nie celkom zhodnú s ním. Je to, presne si povedal, je to zrkadlenie. Teraz si hovorila, prepáč, skoro ako, alebo možno ešte lepšie by som povedal, ako Dalaj Lama. Mal som tu čest sa s tým stretnúť a vedli sme debatu a on povedal, veľmi podobne hovoril ako ty, a povedal, ak je niečo pre ľudí dôležité, tak sú to dve veci. Pochopiť sa a tolerovať sa. Že nie teraz snažiť sa tomu inému naoktrojovať moje náhľady a postoje k životu a tak ďalej. A keď sme sa tak správali, tak je ten svet úžasný. A môžem toho Dalaj Lamu doplniť trošku? Ja teda nie, že by no som je to síce je to síce môj kamarát, ale môže. Snad to prežije. Tak ja mám zase takú teóriu, keď sa snažíme ľuďom nejako pomôcť sa nájsť, že sú v živote dôležité len dva dni. Ten prvý, keď sme sa narodili, a ten druhý, keď pochopíme, prečo sme sa narodili. Lebo každý z nás má v živote nejakú misiu, nejaký dôvod, prečo prišiel. Niekto preto, aby zobral dieťa z detského domova a dal mu možno šancu vyrásť a splniť tú jeho misiu. Niekto preto, aby len miloval. Niekto preto, aby zachraňoval. Čiže pre mňa je dôležité, aby človek našiel zmysel svojho bytia, lebo nikto z nás tu nie je len tak. Každý z nás je tu pre niečo. A keď to pochopíme, tak zrazu všetko, čo sa nám v živote stalo, začne dávať zmysel. To do seba všetko zapadne a pochopíme, že všetky bolesti, strasti, straty, ktoré sme prežili, túžby, ktoré sa nenaplnili, to všetko zrazu začne dávať zmysel. Lebo krásne hovorí Renátka. Veľmi inšpiratívne hovoríš. Môžem doplniť aj ja. Doplniť. Inak prosím vás, prepáč, Peťo, toto je, ty, čo to poznáte, to je také priateľské stretnutie, čo tu my mávame. Takže pokiaľ máte niekto vnútorný nejaký pocit, že by chcel doplniť nášho hostia alebo povedať nejaký svoj príbeh, skúsenosť, tak pokojne. Kto máte akutný pocit, že potrebujete vyľať svoju ťažobu, tak tu je teraz tá pravá osoba. Peťo, doplňaj. Tak ja len doplním teraz už naozaj stručne. Že keď už človek splní tie dve podmienky, že sa narodí a pochopí prečo, tak potom už je asi iba jeden ten dôležitý. Tento. Jasné. Tu a teraz. Ale možno by som ešte nadviazala, lebo som nedávno taká kolegyňa z televízie, nemenovaná, z Top Staru, mi položila otázku. Renátka, ako je to možné, že vy máte všetko, aj rodinu, aj muža, aj dieťa, aj ste furt taká celá spokojná a ja už budem mať 40, ja nemám ani chlapa, ani frajera, ani milenca, ani nič. A samozrejme, latentne tam išlo, že no pozri sa na seba, pozri sa na mňa. Pardon, kurva, kde je pes zakopaný? Asi takto to tam bolo. Ten pes si nemala povedať. A ja jej hovorím, že vieš, ono je to tak, nestačí len chcieť. To, že niečo chceš, je super, ale to si musíš aj zaslúžiť. Aby sa veci spojili, tak treba žiť tak, aby si to človek zaslúžil a potom sa to splní. A mala som taký pocit, že sa to trošku rozplynulo, že tá moja kolegyňa ma nejak nepochopila. No, ja teraz, ale prepáč, tá otázka, čo ti dám, je veľmi logická a myslím si, že všetci sme ju mali tak niekde tu v pozadí. Si povedal, že dva dni človek, keď sa narodí, no tak to nejako my ovplyvniť nemôžeme. A potom, keď si uvedomíme, na čo sme tu, ale kedy si to uvedomíš, tebe to nejak niekde v istej chvíli to osvietilo, že si pochopil, na čo som tu. To je predsa si nejaký proces. Alebo keď človek prejde nejakými životnými skúškami, väčšinou keď je v nejakom utrpení a v bolesti, tak vtedy prichádza na mnohé veci. Ale keď je človeku dobré a je mu fajn, tak ten život bere, že akože výborne, dobre, nič sa nedeje.
No ak podstatou tvojej otázky bolo, že kedy som to pochopila... Keby bol ten tvoj druhý deň? No, vlastne ja ani neviem, kedy ten druhý deň prišiel, ale viem, že som k nemu od detstva smerovala, lebo od dieťaťa sa mi stávalo, že sa mi podstatne starší až starí ľudia zverovali so svojimi osudmi. A ja ako také teliatko som len počúvala a vôbec som netušila, že čo mám na to povedať, tak som len tak pokyvovala hlavou, že no, tak to je smutné, alebo jej to je milé. Ale stále som tomu nerozumela. A ono sa to množilo. A jedného dňa som pochopila, že tí ľudia za mnou prichádzajú preto, lebo ich buď nemá kto vypočuť, alebo im nemá kto povedať, vidím tvoju bolesť, vidím, že potrebuješ niekoho, kto ťa bude chvíľu sprevádzať tvojim životom, alebo niekoho, kto by ho len objal. Viete, koľkokrát sa mi stane, že ľudia za mnou prídu, povedia, Renátka, prosím vás, môžete ma objať? A vtedy, keď sa to začalo množiť a keď toho bolo stále viac a viac, tak som pochopila, že som tu preto. Som tu pre ľudí, aby som im ukázala, že tá ľudskosť, tá humánosť, tá sociálna interakcia, o ktorej toľko rozprávame, ale málo kto ju vie praktizovať, že to je niečo, čo je základ šťastného života. Pretože keď nemáte koho objať a keď nemá kto objať vás, keď nemáte komu povedať, že ho milujete a nemá vám to kto povedať, a keď nemáte človeka, ktorý vás bezpodmienečne príjme s vašimi chybami, tak čo môže taký človek prežívať? Len smútok, strach, úzkosť, neradosť zo života a nemusíme sa baviť o tom, kde to bude končiť. Čím dlhšie obdobie neradosti a nelásky a nepriatia prežívame, tým rýchlejšie spejeme k onkologickým a iným ochoreniam. To je proste spojená nádoba, môže mi rozprávať, kto chce, čo chce. Takže ja som sa rozhodla ľuďom ukazovať, že som ochotná pomáhať a mať ich rada bez ohľadu na to, akí sú. A viackrát som sa o tom presvedčila, že šancu na napravu majú aj tí najhorší. Doslova aj recidivisti. Aký máš pocit, čo ľudia od teba viac očakávajú? Že im dáš nejakú radu, že im dáš nejakú víziu, nejakú cestu, alebo len proste, aby si ich niekto vypočul. My nemáme čas sa počúvať. Aj to je mnohokrát už veľa. No, tak to závisí od prípadu, to neviem to takto paušalizovať. Niekto príde s jasným vecným problémom a ja teda v rámci svojich kompetencií to nejako rozanalizujem a navrhnem nejaké riešenia. Potom prídu ľudia, ktorí fakt potrebujú vyrozprávať svoj životný príbeh a niektoré sú naozaj nesmierne zaujímavé, takže to ja si zase rada vypočujem. A niektorí ľudia potrebujú otvoriť oči a vtedy naozaj viem byť aj krutá, ale nie v takom zmysle nejakej bezcitnosti, ale pravdovravnosti. Pretože tí ľudia už buď nemajú niekoho, kto by im na plné ústa povedal, aká je realita, alebo neveria tomu svojmu okoliu a chcú si to ešte niekde potvrdiť. Takže ja sa vždy riadím podľa toho, čo si myslím, že by som teda tomu človeku mohla dať. Toto si zaslúži pesničku. Keď sa oknami mraky rýchlo plynú, pripomína mi to deň, keď zo všetkých ľudí mohli splynúť naše telá horúce. Na veky popletený citom čistým nevnímali sme to zlé. Aj po ťažkých rokoch vždy ty istý, prečo ťa osud dostihne. Tak vráť to späť, nemám odpoveď, čo sa nám stalo, hľadám cestu. A uver v nás, chce to iba čas, prečo sme tí, čo byť spolu nesmú. Kto vie, kto mi lásku dá, kto vie, či mi odpustia. Viem, že ešte silu mám, kto sme, kto vie, kto vie, kto vie, kto mi lásku dá. Môj svet mi nezahalí tma, to hlavné oči nevidia, kto sme, kto vie, kto vie. A
Ani po dlhom boji ja to nevzdám, neverím na mŕtve sny. Svoj osud dávam tebe, dávam hviezdám, kto nás už oslobodí. Tak vráť to späť, nemám odpoveď, čo sa nám stalo, hľadám cestu. A úver v nás, chce to iba čas, prečo sme tí, čo by spolu nesmú. Kto vie, kto mi lásku dá, kto vie, či mi odpustia. Viem, že ešte silu mám, kto sme, kto vie, kto vie, kto vie, kto mi lásku dá. Môj svet mi nezahalí tma, to hlavné oči nevidia, kto sme, kto vie, kto vie. Láska oci slepá je, sa nestratí, oveľa ďalej len než to oči nám dom vidí. Môžeš sa jej obrátiť chrbtom, čo na tom záleží. No tak sa pozri na mňa a všetko už pochopíš. Ja viem, že ešte silu mám. Kto sme, kto vie, kto vie, kto vie, kto mi lásku dá. Môj svet mi nezahalí tma, to hlavné oči nevidia. Kto sme, kto vie, kto vie. Ďakujem, Viktor. Tak takúto, to je tvoja pieseň, aj hudba, aj text? Nie. To som, ja sa snažím triafať do toho, jak počúvam, jak sa vedie celý tento rozhovor a snažím sa, nejak, nikdy nemám pripravené, čo budem spievať, ale toto je pieseň, titulná pieseň z Divokých koní, ktorú spievam s Máriou Čírovou pôvodne. A kto je autor? Autor je Tomi Popovič a autorku textu som sa do dnes nedozvedel. Dovolila som si dopovedať tvoju otázku, lebo očividne sa v tých emóciách stratil, Peťo. Ale tá pesnička bola super. Úžasná pesnička. Podal si to, že ty si nespieval, ale ty si to priamo znášal z neba toto. Ďakujem krásne. Takto krásne spievať môže len šťastný muž. Ty si šťastný, Peťo? Áno, som tak nastavený. A tak máš rodinu, máš deti. Viete čo, ja som, mne od malička hovorili, že ja, ani moje deti mi neveria napríklad, keď sa hnevám. Oni sa na mne smejú, lebo mne už proste tak huba narástla, že fakt, keď sa i tvárim naštvané a keď som naozaj niekedy rozčulený, že ma niekto nahnevá, tak mne sa tie ústa stále smejú a neviem to nejak ovplyvniť, neviem. Ty máš taký pocit, že ty sa ozaj nevieš nahnevať. Nie, a hlavne nie dlho. U nás, tak dovolíš, Renátka, u nás v našej, prepáč, že to tak nazvem, zmaterializovanej civilizácii, sme si tak nejako zvykli, že keď urobíme niekomu dobrý skutok, tak všetci tak podvedome očakávame vďaku. Ja rád chodím do tých východných hinduistických a buddhistických destinácií a tam je to troška inak. U nich si vďačný alebo vďačná tomu, komu urobíš dobrý skutok za to, že ti ho umožnil urobiť. Ja si myslím, že toto je, v podstate aj u nás to je v kresťanstve, samozrejme tiež Kristus hovorí, čo dáš, to sa ti vráti, čo zase to bude žať. S teba má taký pocit, že ty podvedome, kade chodíš, tak seješ tie dobré skutky, lebo naozaj už len tvoje oči hovoria o tom, že si dobrý človek. Prepáč, ja ti to musím takto povedať. Že to konanie dobra podvedome
A to, čo ty robíš v televízii, to, čo ty robíš teraz, tu nám dávaš, koľko tu nám už odzdielu lásky a dobrá, pozitívne energie, že sa ti to vracia. Vracia sa ti to? Máš taký pocit? Asi áno. Inak by som to nerobila. Fakt by ma nebavilo robiť veci, kde dávam energiu a vyhadzujem ju von oknom. Takže asi áno. Teší sa do života? Jednoznačne sa tešíš. Neskutočne. Mňa ten život tak baví, mňa baví každý jeden deň a dokonca mám taký zaspávací rituál, mimochodom teraz to síce poviem v inej súvislosti, ale väčšinou ľudia, ktorí vravia, ja už mám toľko starosti, že ja už sa ani nevyspím poriadne a ja sa ich spýtam, dobre, fajn, tak keď si večer lahnete do postele, čo sú vaše posledné myšlienky, rozoberáte, čo ste nestihli v ten deň, čo sa nepodarilo, kto vás vytočil, čo ste mu mali na to povedať, alebo riešite ten nasledujúci deň, čo vás zase čaká, jak to zase všetko nebudete stíhať. A väčšinou mi tak prikyvujú, že no, presne, aké by ste mi do hlavy videli. Ja hovorím, super. A asi ako si ten váš mozog môže oddychnúť, keď tá posledná myšlienka predtým, než sa uvediete do spánku, je zase len nejaká starosť, nejaký stres. Takže môj zaspávací rituál je taký, že ja sa k tomu rada priznám, že ja poďakujem Pánu Bohu vždy za všetko, čo mám, lebo naozaj mám toho požehnanie a cítim to tak. Ale vždy si aj z každého dňa vyberiem niečo pekné, čo sa mi stalo. A osobitne poďakujem za to. A zistila som, že každý deň je dôvod na poďakovanie. Každý jeden. Aj dni, ktoré sa možno nevyvinuli úplne tak, ako som chcela, aj v tých dňoch je vždy niečo, čo je veľmi príjemné, čo ma potešilo. Niekedy človeka poteša aj to, že sa nič zle nestalo, pretože tak to väčšinou býva. Takže to je môj zaspávací rituál. No a vlastne pri ňom si vždy uvedomím, že ja mám naozaj tak krásny život, že ja ešte aj ďakujem Pánu Bohu za to, že som sa narodila teraz, do tejto krajiny, do tejto doby, že mi umožnil Pán Boh stretnúť môjho muža, že mi dal takého syna, že mi dal takú mamu, že mi dal takých priateľov, pretože Ja neviem, keby mi niekto povedal, povedzte jeden deň, ktorý nechcete, aby sa vo vašom živote zopakoval, tak by to snáď boli len dni, kedy som prišla o ľudí, ktorých som milovala. A inak všetky ostatné dni sú dni, ktoré by som si pokojne kedykoľvek zopakovala. Čiže vďačnosť je jeden z tvojich kľúčových postojov. A ráno, keď vstaneš, mávaš, stáva sa ti, že si povieš, pána Beka, zase musím do tej jojky ísť a zase tam vyrábať pre tých ľudí. Nie, ráno keď vstanem, tak si spravím zalievanú kávu. Vždy vstávam minimálne hodinu pred termínom odchodu, lebo sa musím namalovať. To je môj ranný rituál. Takže ja sa pekne si spravím kávičku, sadnem si, rozložím si všetky svoje šminky, ktorých mám teda Bože moje požehnanie. A teraz rozmýšľam, tak dám si šedo čierny alebo zeleno-modrý. K tomu sa hodí aký rúž a fakt sa proste čančam a užívam si tú ženskú stránku, ktorú som si ale niekedy užívať nevedela. K tomu sa fakt priznávam, lebo som sa hanbila za to, že som dievča. A od určitého veku zistujem, že je to veľmi fajn byť žena, tak si to fakt užívam a začínam hneď ráno a začínam týmto rituálom. A potom sa už len teším. Teším sa na veľa vecí, ktoré ma vždy v ten deň čakajú. A v tomto mi zase bol inšpiráciou, Jožko, pomôž mi, ten český publicista, ktorý prežil druhú svetovú vojnu, bol aj v koncentračnom tábore a napísal Kolet. A ešte aj teda kopec iných kníh, neviem si rýchlo spomenúť na to meno. Kolet? Kolet, áno. Taký, on sa stále usmieval, ten pán, taký šedivý, strašne. Dobre, okej, okay, ideme na to. Vy googlite. Arnošt Lustig. Aha, Lustig. Dala som to. Nebola som pripravená o ňom rozprávať, ale tiež som pozerala jeden dokument s ním a na ňom bolo tiež veľmi zaujímavé to, že on sa sústavne usmieval. A keď si pozrete jeho fotky na internete, v skutku snad nenájdete takú, kde by bol zamračený alebo vážny. A ten jeho úsmev je plný takej tej láskavosti. To nie je taký ten hollywoodský, akože, ale fakt je tam strašne veľa citu a takej dobrotivosti. A bol s ním točený taký dokument, kde sa ho teda pýtali, že ako je možné, keď človek prežije koncentračný tábor, manželku mal vtedy ťažko chorú, on sám mal rakovinu, že ako je to možné, že on sa stále usmieva.
a začínali ten deň s ním, že teda nech zosnímajú jeho 24 hodín. Jeho prvá cesta bola dole do kaviárne, ktorú mal pod domom, tam si objednal deci vína. A hovorí, každé ráno si tu sadnem na deci vína a poviem si, čo ma v tento deň čaká, príjemné. A v ten deň mal stretnutie s nejakou svojou milenkou oficiálnou a hovorí, dneska sa stretnem s touto svojou priateľkou a ja sa na to teším. A mne už je jedno, čo sa mi dnes stane, pretože ja sa teším na to stretnutie. A to, že si ho navodil ten pocit radosti, tak ten ho sprevádzal celý deň, lebo život sú starosti, to je proste normálne. Ale keď sa zacielíme, zasústredíme, zafokusujeme na to pozitívne, tak to pozitívne má schopnosť buď negovať, alebo aspoň vyvažovať to negatívne, ktoré nás určite v ten deň stretne, lebo život bez starosti, ako som povedala, neexistuje. To je mýtus. Je, už sme to aj naznačili, že mnohí máme tie skúsenosti, že čím je človek v ťažšej životnej situácii, čím viac trpí, čím má viac bolesti, tak tým viac sa obracia k duchu a hľada duchovné hodnoty. Tí, čo ste boli v nemocnici alebo mali ste nejaké ťažké stavy, tak mi dáte za pravdu, že vtedy najviacej sme obrazne povedané najbližšie k Bohu. Ty si mala niekedy v živote naozaj ťažké situácie, ako povedzme, prepáčte, som teraz veľmi silne ovplyvnený tým Romanom Štefánikovi, lebo to vyšlo nedávno, som mám veľa o ňom v hlave. On mal niekedy samovražedné úmysly. Tak bol, v takých bolestiach bol. Mala si ty niektoré, nehovorím o samovražedných, ale či si mala niekedy takú životnú situáciu, že si mala pocit, toto už nedám? No, asi až takto krajne nie, ale samozrejme tiež, ako každý človek, som si prešla aj zložitými obdobiami, či už zdravotnými, alebo ekonomickými, alebo vzťahovými. Asi myslím, že je to úplne prirodzené. Ale čo by som možno ešte teraz zdôraznila, a teda nie je to autentická moja myšlienka, ale veľmi sa mi páčila, som si ju vypočula na jednom školení, kde lektor popisoval, ako vzniká perla. Perla vznikne tak, že sa poškodí lastúra, čiže sa zraní. Tá lastúra sa poškodí, dostane sa do nej zrnko piesku a tam vznikne ten proces tvorby perly. A to je to isté so zraneniami v živote. Tie zranenia sú schopné v nás vyprodukovať to najlepšie. Keď dokážeme prijať tú bolesť ako súčasť svojho života, pochopiť, že tak to proste je, ale neznamená to žiadnu nepriazeň osudu, neznamená to, že náš život skončil, že je to naozaj len udalosť alebo obdobie, ktoré musíme prejsť, tak my aj z toho zranenia vieme vytvoriť hodnotu, vieme z toho vytvoriť tú perlu. To bol veľmi pekný príklad. Pekné. A dámy a pani, stále opakujem, ak máte nejaké otázky, komentáre. A ja by som ešte doplnila, že ja som vám priniesla teda čerstvé vytlačky, tuči bomby, takže ak naberiete odvahu a položíte nejaké otázky, tak by som si dovolila nejakých z vás vybrať, dvoch, teda kto by chcel, tak je to tuči bomba. A potom som ešte doniesla, pred letom vyšla táto knižka Vražda Eleny P., detektívka, takže pokiaľ by niekto, teda keby náhodou som vybral ako dobrú otázku od nejakého muža, a ten by sa zrovna nevedel stotožniť s témou tuči bomba, tak pre ňa je to potom do zálohy detektívka. Čiže ja keď kladem otázky, to sa nepočíta. A pre teba mám jednu v zákulisí pripravenú. Takže je tu ponuka knižky, kto dá nejakú zmyslplnú otázku. Môžete premýšľať nad tým. Áno, madam, nech sa páči. Dobrý večer. Ja som sa chcela spýtať, lebo ste mi ako keby čítala myšlienky aj môj život, že ste robili takú tú bútľavú vrbu od malička. A kedy, alebo ako ste sa naučili aj povedať to nie? Lebo mnohokrát robíme takých tých sprievodcom životom mnohým a oni akoby stále len potrebovali počúvať to isté a mnohokrát sa tak zaciklia a neviem, vieš povedať nie, alebo odstrihnúť, alebo povedať, že áno, hodím ťa do života a už si to musíš riešiť sám, lebo to niekedy človek nevie to odhadnúť a je to také komplikovanejšie, aby nezranil toho druhého. No, mali by sme si uvedomiť, že máme rôzne typy ľudí, tak nechcem to teraz robiť tú profiláciu osobnosti z psychologického hľadiska, ale pokiaľ pomáhate, a to je jedno, že či aktívne alebo počúvaním, a je to pre vás príjemný pocit, je to v poriadku, to je pomoc. Ale pokiaľ už to robíte na úkor svojho vnútorného komfortu,
tak už je to obetovanie sa. A to od vás nikto nemôže chcieť, aby ste sa obetovali pre pomoc druhému. Sme tu preto, aby sme pomáhali v rámci nejakého altruizmu, v rámci nejakého humanizmu, ale nie na úkor seba samého. Takže tam je asi tá hranica. A povedať nie je veľmi prirodzené a treba sa to naučiť. A je to ochrana pre vás, aby ste potom tú energiu mali zase pre iných ľudí, ktorí za vami prídu. A je isté, že prídu. Čiže uznávaš aj takú, že milosrdnú lož? To je fakt veľmi hypotetická otázka. To závisí od konkrétnej situácie. Niektorým ľuďom môžete rozprávať, čo chcete, aj tak si budú husto svoje. Niektorí ľudia sú od prírody prednasratí a vždy takí budú. Oni sa proste ráno zobudia a všetko je na hovno. Muž je na hovno, žena je na hovno, štát je na hovno, robota je na hovno, všetko je zlé. A môžete robiť, čo chcete, tak to proste bude. A potom sú ľudia, ktorí fakt len majú zlé obdobie a tým treba teda pomôcť. Ale takýchto, týchto, ktorí sú negativisti, som mal ináč takú kamošku, ja vám to fakt musím povedať. Ja som mal takú kamarátku, ktorá jak otvorila oči, furt všetkých sundávala, kritizovala, všetko bolo zlé. Bola metrka v tlačiarni, takže ona ráno vstala, vyhadala sa so susedmi, prišla do roboty, vynadala vrátnikovi, prišla do šatne, vynadala kolegyňam, prišla k stroju, vynadala k ďalším tým meterom, potom išla do bufetu, tam vynadala bufetárke. No proste, a toto bol jej modus operandi pre každý deň. A jedného dňa som k nej večer prišla na cigu a ona sedí celá zlomená v kuchyni. Hovorím, Zuza, čo je? Ale prosím ťa, vieš, čo mi povedali v robote? Hovorím, neviem čo. A fakt som si nevedela predstaviť, čo jej mohli povedať, že ju to zlomilo. Predstav si, že oni o mne povedali, že som konfliktný typ. Chápeš? No už nemám. Ale to chcem povedať, že ľudia to väčšinou o sebe nevedia. Takže niekedy je možno aj našim poslaním tým ľuďom trošku nastaviť to zrkadlo a dať im tú spätnú väzbu, aj keď sa im to možno nebude páčiť. A kto je rozumný, tak to príjme. A kto rozumný nie je, no tak jedna perla hodina sviní. Isté, že to zrkadlo asi je kľúčové. Ja len takú krátučku epizódu nedávno mi jedna pani na besede hovorí. Tá moja nevesta, tá mi už 2 roky nevolala. A ja hovorím, vy ste jej volali? Ja, prečo by som ja mala? No oni tak nezavolá ani ona. O tom to je to naše ego, samozrejme. Počkaj, ešte možno bude lepšia otázka. To nebolo, že prvá otázka. Zatiaľ ste veľká adeptka na knižku. Ja mám ešte ďalšiu. Kde? Vôbec nič. Lebo to je presne ten prípad, kedy to nemá zmysel nič hovoriť. To sú ľudia, ktorým môžete rozprávať, koľko chcete. Ona má predstavu o sebe, o svojom svete a nič ju nepresvedčí. Nie, to je jasné, ale som bola... Vy ju poznáte? Tu treba byť. Tu treba byť jednoducho cynický. Mne sa to tiež stane. Každému sa to stane, že poznáte ľudí, pre ktorých všetko, čo je na svete zle, ja mu poviem, tá chod na most do Dunaja, skoč tam a vybavené. Ono sa tak zamyslí. Vtedy, keď mu poviete, tak čo sa trápiš? Stále sa trápiš tie, stále, tak skoč do Dunaja, skonči s tým. A potom sa začnú, ale prečo, že už také zle to zase není. Áno. Takže ešte nejaká otázka zatiaľ? Nech sa páči, Janka. Zopakujem, prepáčte, otázku kvôli kamere. Otázka bola, že kde Renátka našla silu bojovať za syna. No asi by som mala dopovedať pre tých, ktorí nepoznajú náš rodinný príbeh, že náš syn má dyslexiu, dysgrafiu, dysortografiu a dyskalkuliu, teda 4 z 5 porúch učenia. A zápasili sme s tým naozaj od základnej školy a od základnej školy som počúvala, že mám syna hlupáka, že ho treba dať na učilište, že je tak, to je tak asi maximum toho, čo on môže vo svojom živote docieliť, čo sa vzdelania týka. A kde som brala silu? No, predsa v materinskej láske. Predsa rodič musí stať pri svojom dieťati.
A to ma nikto nepresvedčí o opaku, pretože životy naše deti ešte pekne prefacká. Samozrejme, musíme ich učiť rešpektovať autority, rešpektovať pravidlá, ale kto iný ako rodič a kto iný ako matka má svoje dieťa chrániť a má mu pomáhať, aby prešiel tými najťažšími obdobiami. A verte mi, že naše školstvo nie je disponované na to, aby vedelo pracovať s individualitami našich detí. Je to stále, a vidím, že vás to trápi, že je to asi vaša osobná skúsenosť. Vidím to, áno, vidím tu aj, cítim tú emóciu z vás, pretože my komunikujeme nielen verbálne, ale aj neverbálne, takže mám s vami súcit a vidím, že ste uprostred toho boja. Jediné, čo vám môžem poradiť, nevzdávajte to. Vám sa to všetko raz vráti a nikto, nikto nemôže lepšie dieťa ochrániť ako jeho matka. Ja ti ďakujem pekne. Dodám ti troška optimizmu, neber to osobne, prosím vás pekne, čo tu rozprávame o tvojom synovi. Bývalý americký prezident George W. Bush mladší navštívil jednu základnú školu, to je reálny príbeh, a keď sa lúčil, tak tým študentom hovorí: tým najlepším z vás chcem zagratulovať a tých najhorších chcem potešiť, každý z vás raz môže byť prezidentom. Takže, čo sa deje? Peťo, máš nejakú radostnú pieseň? Potom by som chcel prejsť s Renátkou na tému, ktorá, aby sme už, lebo už zachádzame do takých filozofujúcich, takú veselšiu tému, a to bude manželstvo. Čo povieš, môžeme? No, tak mám tu manžela, tak... Ja to preto nahádzam, lebo dneska tu výnimočne moja manželka nie, tak sa cítim taký slobodný. Super, díky. Peťo, daj niečo a premyslíme si, inak otázka, téma, prosím, manželstvo. K tomu, keď nikto nedá otázku, tak už tomu nebudem rozumieť. Dobre, tak máme jednu skladbu, ktorá má anglický text, písaný s pomocou Google prekladača. Fakt, ktorý som ešte nevedel po anglicky. A teraz už lámavo sa dorozumiem, lámavou slovenčino, češtino, nemčinou po anglicky. Takže ináč je celá pesnička v slovenčine, tak sa vás pokúsim naučiť ten refrén v angličtine. Oh yeah, yeah! To je celý, hej? Skúsite to? Môžete aj oktávu nižšie, nebojte sa. 3, 4. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, no, no. A teraz vy. 3, 4. Oh. Super. Oh. Super. Ráno o 4:30 zobúdzam svet, kým ešte spíš, ja už pátram, kto kde ako s kým. Znie aleluja, kde si v diaľke v nádvorí, starý pán vraví, že som málo pobožný, yeah. Ďalej pár mladých podnapitých si berie dávku, skúšajú, či príde smiech. Kričia aleluja, baby, skús to tiež, veď každý má právo žiť a právo chcieť žiť, jak chce. Bože, stále je to tak zlé, ako včera aj dnes, hej, oh, yeah, yeah, eh, oh, no, no, oh, a teraz vy. Super. Oh. A ešte raz, oh. Výborné. Au! Super. Stále ma trápi, či ty ešte spíš, a keď sa náhle zo zlých snov len tak zobudíš, či stále bude celý vesmír zvrátený. Mám len stáť a čakať, že sa za mňa pomodlíš, hey! Vidím stáť v kúte pár poctivých a každý klaun a blázon hýbe zákony. Kričí aleluja, mením záchody. Ľudia, budete mať krajší priestor na potreby. Je to zlé. Bože, stále je to tak zlé, ako včera aj dnes, hej, oh. Výborné. Oh! Oh! Už sa nám to delí na dva tábory. Jedni spievajú iba oh yeah yeah, a druhý oh no no. Dobre, tak dáme tomu anglickému textu slovenský význam a rozdelíme to na dva tábory. Teraz dáme muži a ženy. Viem, že mužov som tu narátal aj so mnou. 17 presne, kompletne v tejto sále. Takže ženy sú v jasnej prevahe. Ale ja mám mikrofón ako chlap, hej. A sme dvaja s mikrofónmi. Pozor, a síce aj máme ženu s mikrofónom, sakriš. Čiže ešte stále sme v menšine. Dobre, nevadí. Tak chlapi budú spievať oh yeah, a ženy oh no no. Alebo keď chcete, môžeme naopak. Dobre, ženy radšej no no. Aj som si to myslel. Tak ideme, chlapi. 3, 4. Oh yeah, yeah. Výborné, a ženy? Výborné, chlapi. Oh. Výborné. Poriadne, chlapi, zaberme. Yeah. Tak to doma nič nebude.
chlapi? Oh, no, no! Také pekne. Peťo je, prosím vás, to je nakoľko multi-instrumentalista, strašne ťažké slovo. Na čo ty hráš, prosím vás? Gitara, husle, klavír? Bicie, flauta, nervy sú už otrepané. Ale je tam akordeón ešte, bas-gitara, no také... Ja aj husle som nevyhovoril, aha, fakt. No, takže keď robíš nejakú platňu, tak si to nahráš všetko sám. Áno, áno. Úžasne výhodné. To bola marketingová informácia, pani generálnej riaditeľky. Dobrá správa na Body Art Show, nebudem robiť modelku. Ale tam budem hrať aj na husliach, takže... Peťo, ty si z muzikantskej rodiny. Áno, áno, mal som šiestich, ešte stále mám teda šiestich súrodencov. Jednu mamu, jedného otca. Zatiaľ mám aj jednu manželku. Ale... My sme boli všetky deti sme boli muzikanti, akorát ja so starším. Ja som taký ten stred, ja som bol štvrtý. On sa hovorí, že zlatý stred, no hovno, hovno, zlatá rybka. No, to je, podľa mňa to je lievik, proste stred lievika, pretože ono, keď sa doma niečo rozbilo, pokazilo, tak otec syna samozrejme nebude hádzať vinu na jedného on, hej, keď to môže urobiť niekto iný. Tak si nás vyradkoval všetkých, ja som bol v strede, no a traja mladší ukázali nahor, traja starší nadol. Tak proste sa to vždy tak nejak pri mne zbehlo. No a ja som napríklad na husliach v živote hrať nechcel. Hej. Môj otec bol amatérsky gitarista, mali na Orave jednu, oni boli ako veľmi známa kapela, Affectus sa volali. Ktorých rokoch to bolo? Ježišmaria, to som ja ešte nebol na svete a Čert bol ešte vtedy malým chlapcom, ale... Čiže za socializmu to muselo byť. No určite, určite, určite. Ale... Ale už vtedy na Orave názov Affectus. No, tak oni hrali, oni hrali Led Zeppelin, Kiss a tieto veci, čo ako bolo také nevídané, hlavne na Orave. A môj otec si teda vyrobil sám aj gitaru, aj všetko, hej, lebo mal proste tú strašnú túžbu hrať. On bol ináč profesionálny kreslič. Ak máte doma ešte niečo z Tesly, tak môj otec to zrejme kreslil. Napríklad on konkrétne kreslil technické výkresy na televízie z Tesly, čo boli. To boli tie televízory, čo sa vždycky rozbehli a sme museli ku nim... Áno, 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 presne. To sme si zašportovali vždy. No. My sme taký doma mohli ako prvý, hej, testovať, keďže otec to navrhoval. Ale, čiže sme sa našportovali dosť. Ale iné som chcel. Mama vyštudovala teda ľudovú školu umenia s akordeónom a my sme to po nich nejak tak podedili. Akorát, že všetci ostatní súrodenci hrajú na klavíri. Hej. Okrem môjho staršieho brata, ktorý sa aj tak na to vykašľal. Každý má svoj, alebo všetci na jedno. To ma na to naštvalo, celý život ma to štvalo, lebo, jak sme hovorili, že každá tá prasklina, hej, predsa len pozdvihuje človeka, keď sa s ňou zžije. No ja som na úrazoch zarobil 15 000 ešte v slovenských korunách. Mne... Fakt, takové, ja som mal jediný z rodiny vkladnú knižku. Naši ma dobre poistili po prvých pár úrazoch, lebo ešte som nevedel ani chodiť, už som mal zlomenú kľúčnú kosť. A čo ma na tom najviac naštvalo, hej, rodičia ma vždy tlačili do huslí. A aj sa mi podarilo niekoľko súťaží aj celosvetových vyhrať. Ja som vlastne spolužiak s Daliborom Karvajom, aj sa poznáme. Ale sranda bola tá, že mňa to neťahalo. Ja som neznášal, z duše som neznášal tie husle, pretože za každou tou súťažou, za každým tým úspechom som vedel, že ma čaká doma to, že nás ma budú ešte viac do toho tlačiť. Takže a najviac, čo ma naštvalo, keď mi skončila teda vkladná knižka, tak kúpili ďalší klavír. Tá na moje husle, ktorými som vyštudoval, sme si nakoniec požičiavali peniaze. Čiže to bolo taký paradox pre mňa, ale áno, posúvalo ma to stále ďalej. Dnes mám predsa len tú gitaru v ruke. Ale každopádne, áno, nezaneveril som na husle. Stále ich aj používame vo svojej tvorbe. Je to úžasné, ja si myslím. Mne to je tak tiež rodičia nám dali všetko, čo mohli. Samozrejme, jazyky nás sa snažili dotlačiť a tak. A mama istú dobu tiež uvažovala v môjom prípade, že husle. Moc sa mi nechcelo, vieš, chlapci sme hrali fotbal a tak, ale dnes mi je to takto chalúto, keby som nejaké hudobné vzdelanie, tak nedopadnem ako moji rómski priatelia za skupiny Lomnické Čávo. To som bol u
Mariana Čekovského jeho show v máji toho roku a ja som tam bol host ako ty a ako host muzikálny boli Lomnický Čavo, prosím, z Cigáni z Lomničky, z osady. Piati, vysoký asi 160 cm, Čeky ich volal, že prieskumníci vo vysokej tráve. A pýta sa, a teraz prichádza k tomu hudobnému vzdelaniu, hovorí Julkovi, Julko bol šéf kapely, hovorí, Julko, vy poznáte noty? A Julko hovorí, bobe táľe die. Ty si dobrý, ty momentálne poznáš noty. Momentálne. Takže, ďakujem pekne. Žiadne otázky, kniha ešte zatiaľ stále v hre. Oni nechcú tvoje knihy. My si kúpime. OK, takže... Super, super, ďakujem, Milka. Renátka, koľko si vydatá? 26 rokov. Zatlžíš potlesk. No tak ja som viac, ale samozrejme logicky. Peter, koľko si ženačí? Ja 5, 6 to bude vo februári. 6. A máš 30? 3. 3, áno. No, tak to už. To je inak... Počujete, pozrite sa na ňu, ako vyzerá dnes mladý muž, ktorý sa ožení. Však dneska mladý muži, sobáš, to je také, že... Dnes mladý muž, ktorý bez problémov splodil dve deti. Splodil dve deti? No, na prvý. Na prvýkrát? Hej. Takže to je na prvý a na druhý. Obdivuj. Renátka, no dobre, 26 rokov, to už je dosť dlho. Ja ti teraz dám takú trochu záľudnú otázku, lebo spýtam sa ťa tú klasickú, čo aj my dostávame. S manželkou, že to je taký nejaký recept na dlhé, alebo na spokojné, lebo očividne si manžel sa spokojná, už si nám to aj povedala, taký nejaký recept, že je samozrejme tolerancia, pochopenie, vzájomná pomoc a tak ďalej. Ale moja žena má ešte jednu dôležitú vlastnosť, ktorá by mala byť, som zvedavý, že či niečo podobné dáš. A to je aká? No moja žena hovorí, a veľmi sa to osvedčilo, že kľúčom k dlhodobému manželstvu je nemať očakávania. Je to veľmi rozumné, najmä v mojom prípade samozrejme, lebo keby mala očakávania, tak to... Ale, čiže keď nemáte očakávania, tak všetko, čo sa udeje, tak je vlastne dobré. A ja to tiež tvrdím, keď nemáte očakávania, nemôžete byť sklamaní, to je logické. Takže áno, má to svoju logiku, no tak u nás... Je to presne to, čo si všetko vymenoval. Je to tolerancia, priateľstvo, podpora, súnáležitosť, spoločné záľuby, spoločné hobby. Ja v mojom manželovi vidím stelesnenie tých vlastností, o ktorých som presvedčená, že by ich muž mal mať. A dúfam, že môj manžel vo mne vidí stelesnenie všetkých ženských vlastností, ktoré by manželka mala mať. No taký opatrný potlesk, to bol toto, aby si zaslúžilo väčší potlesk. Lebo nevedia, čo si majú pod tým predstaviť. A ja mám taký pocit, niekedy teraz budem troška taký aj intimný, že už mám 70 rokov, si to môžem dovoliť s vekom. Mám taký pocit, že máme, čím má človek viac rokov, tak tým má k tomu partnerovi taký, ja by som to pokojne nazval láska. Samozrejme, iná kvalita je to, iný intimný vzťah je, ale že viac si seba vážime, viac seba potrebujeme. Ale to je prirodzené, pretože čím dlhšie ste spolu, tým viac spoločných zážitkov vás spája. A čím sme starší, tým väčšiu hodnotu pre nás tie spomienky majú. Veď ja nedokážem pochopiť, že 60-ročný chlap si vezme 20-ročnú a ženu, s ktorou prežil 40 rokov, odloží bokom. O čom sa s ňou bude rozprávať? O čom? Tak jemu nejde tak veľmi o rozprávanie. Ale v tej 60-ke, čo myslíš, akože dokedy mu to ešte bude fungovať? Ale on si to myslí. Ale veď to je práve tá naivita, to je tá hlúposť, to je to, že odchádzajú a pritom zrejú spolu ako hrozná a spolu majú predsa vyťažiť z toho, čo celý ten život robili. Ja tomu naozaj nerozumiem. A áno, máš pravdu, čím dlhšie spolu sme, tým viac máme na čo spomínať, veď sme toho pre Boha živého toľko spolu prežili, prekonali, precestovali, prerozprávali, máme spoločné... Na nás sa ľudia smejú, že to je vidieť, ako sme dlho spolu, lebo my máme také rôzne hlášky, veľmi radi pozeráme spolu staré české filmy a rôzne situácie, keď nám navodia nejaký ten dialog, tak my ho začneme s mojim mužom reprodukovať. Ale nikto tomu nerozumie, pretože nechápu a pozerajú sa na nás ako blázni, že o čom to rozprávame. A len my dvaja vieme, to už je tá naša reč manželská, tá naša
ten náš jazyk. My tomu rozumieme, my vieme, čo to je a my sa na seba pozrieme a začneme sa smiať. A ja si dovolím tvrdiť, že manželstvo je manželstvom toľkokrát, koľkokrát sa počas dňa v ňom zasmiete. Ten spoločný smiech, tak ako toľkokrát je rodina rodinou, koľkokrát si spolu sadne k spoločnému stolu, tak v manželstve platí táto úmera s tým smiechom. A ja musím povedať, že s môjim manželom sa prenádherne smeje. Aj iné veci sa s ním dobre robia, ale aj ten smiech je fajn. Krásna definícia. Máš nejaké, tak to poviem, moja žena, keď má dobrú náladu, tak mi hovorí Jožiček. A keď má zlú náladu, mi hovorí Banáš. Banáš, chod do Bilia tam nakúpi. Choď, pozametaj pred barákom a tak. Ty manželovi máš tiež nejaké také, že keď máš dobrú náladu, tak mu hovoríš inak, ako keď máš zlú náladu. Alebo ty vlastne nemáš zlú náladu. Ja nemám zlú náladu. To naozaj, keď ja som nahnevaná alebo rozzlostená raz do roka, tak to je fakt veľa. Ale môj manžel, a je to také intimné, teda dúfam, že to môžem zverejniť, tak môj manžel mi hovorí Beruška. Beruška? Ale čo zase je k tomu pekná historka, lebo keď poznáte ten film Konec vodníku v Čechách, alebo Anebi, jak utopí doktora Mráčka, a keď jeho manželka nakysne v tom závere a sa nezmestí do tej búdy a on tam proste varí a potom hovorí, Beruško moje zlata. Ale samozrejme vzniklo to úplne inak, ale ja si vždy na to spomeniem, lebo tam je to tak krásne, on naozaj tak ľúbi tú svoju ženu bez hľadu na to, nakoľko je nakysnutá, tak mi hovorí Beruška. No tak, dobre, tak keď budeš pomaly 50 rokov manželstva, tak už budú aj také situácie. Ja som jeden z najpozývanejších spisovateľov na besedy a mnohí sa ma pýtajú, že prečo toľko chodíš, čo to majú ľudia tak radi, alebo... No dôvod je jednoduchý, môžem to prezradiť. Na mňa sa občas doma žena pozrie, povie, nezdá sa ti, že už si nejak dlho doma? Tak sa zbalím a idem na besedu. Čo najďalej, do stropkov a tak chodím. No. A ja chodím na besedy, keď ma pozývajú. A chodívam s manželom a snažím sa s ním tráviť čo najviac času. Hoci keď aj počas dňa, keď mám náročný deň a mám 10 minút pauzu, tak poviem môjmu manželovi, poď so mnou na kávičku, takže my si zase napríklad spravíme takú 10 minútovku prostred hektického dňa. Alebo ho poprosím... Ako? 10 minútovku. Bola poznámka, že to vyznelo tak zvláštne. Rôznorodo, že 10 minútovku si dáme. No tak za 10 minút sa dá všeličo stihnúť. No tak ja som teraz myslela na tú kávičku. Ale tá dáma to očividne myslela inak, že? Kávička. Kávičku. A, takže my sa naopak snažíme spolu tráviť čo najviac času. A to, že mi môj manžel nikdy neprekáža a že som veľmi šťastná, keď som s ním pokojne aj 7 dní v týždni 24 hodín denne, je jasná odpoveď na otázku, či som si dobre vybrala. Ale počúvaj, ty nás chceš presvedčiť, že za 26 rokov ste na seba nezdvihli hlas, alebo... To netvrdím. Ja, samozrejme, že boli také chvíle, ale to by sme ich naozaj zrátali na prstoch jednej ruky. Ťažko, nudné manželstvo. Lebo podľa mňa, takto, sú ľudia, pre ktorých ten temperamentný prejav je prirodzený. Oni radi kričia, je to takéto talianské manželstvo, je to v pohode. Ja zase to nemám rada. Napriek tomu, že v televízii mám vytvorený nejaký imidž tej, čo sa furt hádam a niečo proti chlapom, tak skutočnosť je pravý opak, som veľmi pokojný typ a ja svoju energiu radšej venujem tomu, aby som sa s niekým dohodla, než aby som sa s niekým pohádala. Lebo hádka nikdy nevedie k výsledku alebo k dohode. Nikdy. Vy ste československé manželstvo. Tento rok, teraz trošičku to zasuniem... Tento rok máme ten osmičkový, 100 rokov republiky a ďalšie osmičkové výročie, ešte veľmi významné osmičkové výročie. Renátka mala 50-ku. Môžem to povedať. Bez problémov. Tomu si mi dala súhlas, takže. Takže blahoželáme, Renátka. Aj si zmienila, že si rada, že žiješ v tejto krajine. Takže si rada, alebo si hrdá na to, že si Slovenka. Samozrejme, a aj sa k tomu hrdo hlásim, keď cestujem po svete, pretože si myslím, že človek by mal byť hrdý na krajinu, na svoju kultúru, na svoju históriu a mal by byť hrdý aj sám na seba. A to zase by sme otočili ten cyklus tej sebalásky a sebahodnotenia a sebaprezentácie, ale tam to všetko začína.
keď nie som hrdý na seba, keď neviem seba pochváliť, keď neviem vyzdvihnúť svoje kvality, nemôžem očakávať, že to budú vedieť druhý a tak ďalej, tak ďalej. No a pohaniť si svoju krajinu, no tak to už ani neviem, ako by som to nazvala, je to naozaj smutné. Neviem, ako sa to môže stať, neviem, prečo nevychovávame našu generáciu alebo prečo sa nevychovávame k hrdosti na to, kým sme. Prečo nám chýba to národné sebavedomie, lebo to si myslím, že nám chýba. A keď ho môžu mať menej vyspelé a menej bohaté krajiny, tak nevidím dôvod, prečo by sme to sebavedomie národné nemohli mať aj my. V tom sa s tebou absolútne. Myslím, že všetci súhlasíme, potles to svedčí. To zase sa vrátim k tomu Štefánikovi, ktorý hovoril, že nemôžeme mať v úcte a nemôžeme milovať iné národy, pokiaľ nebudeme milovať ten svoj vlastný. To je naprosto logické. Takže druhý tvoj najobľúbenejší národ je ktorý? No, mala by som povedať, že český, ale ja to stále beriem, že patríme k sebe. Takže Československo je pre mňa srdcovka. Jediné, kedy narážame na československý problém, sú majstrovstvá sveta v hokeji. Keď sa stretneme v nejakom finálovom dueli Česko a Slovensko, takže môj manžel pozerá v jednej izbe, ja v druhej izbe a náš syn lieta medzi nami a hovorí: Pane Bože, nemohli ste byť nejako inak národne zmiešaní? Ja fakt neviem, komu mám teraz fandiť. Tak takže to je jediná taká situácia. A potom mám teda rada arabskú kultúru a z arabských krajín mám naozaj veľmi blízky srdcový vzťah k Tunisku. Tunisko. A čo ťa tak fascinuje na tých arabských krajinách? Vieme o tebe, že rada cestuješ. Čiže... A prečo Tunisko to je zaujímavé? Čím je špecifické v porovnaní s inými arabskými krajinami? Neviem, možno sa nejaké moje minulé životy vo mne ozývajú, ale napríklad na arabskej kultúre sa mi veľmi páči. My ich samozrejme radi odsudzujeme, to sme samozrejme my, to je to naše. Tak konečne máme zase nejakého triedného nepriateľa, tak všetci, ktorí sú moslimovia a Arabi, tak to sú nepriateľia, to je hrozba. Ale neviem, či ste vedeli, že napríklad v arabských krajinách nenájdete detský domov. Keď sa ich spýtate na detský domov, tak oni to slovo ani nemajú v slovníku. Nemôže sa stať, aby zomreli rodičia dieťaťa a dieťa zostalo bez pomoci. Pozrite sa u nás. V arabskej kultúre nenájdete starobinec alebo domov pre seniorov. Pretože keď človek zostarne, neexistuje, aby zostal bez pomoci, aby ho rodina vylúčila zo svojho stredu. Neexistuje. Pre mňa sú to veci, ktoré sú hodné nasledovania. Mňa nezaujíma to všetko ostatné. Áno, sú Arabi takí, sú onakí, tak ako sme my. Kresťania takí a onakí. Belosi takí a onakí, tak sú aj Arabi takí a onakí. A moslimovia takí a onakí. Ale jadro moslimskej kultúry, a teraz tu mám kolegyňu, ktorá je moslimka, Arabka, Darinka, naša kolegyňa, tak by vám takisto mohla povedať, ako funguje ten arabský svet. Je to vzdelaná, inteligentná žena, sú to ľudia, ktorí prinášajú takisto hodnoty ľudstvu. Akurát by sme mali vedieť počúvať a vedieť vnímať a robiť si názor na základe nejakých faktov a nie na základe nejakých pseudoteórií a pseudohystérií, alebo aj hystérií v tom pravom zmysle slova, ktoré teda sme schopní dneska produkovať. Ďakujem ti za tieto slova. Ja len dodám, že vôbec v tých východných kultúrach, moslimské, ale aj hinduistické a buddhistické, to píšem aj v tých knihách, že tam presne, ako si hovorila, starobince nepoznajú, pretože tam je spoločensky neakceptovateľné, že by sa mladí nepostarali o starých. Pozrite sa, ako kde sme my. A to sme vraj v kresťanskej civilizácii. Peťo, daj nejakú pesničku, lebo nahodila na takú vážnu tému. Ja som ťa naviedol. Máš ešte niečo v repertoáre? Mám ešte hodne. Keď sme tak teda zbehli do toho, že človek má mať rád svoj národ, tak pôvodne som rozmýšľal, že dám anglickú, ale tým pádom... Áno, niečo také ako hymnu. Ale ja jednu pieseň slovenskú považujem za hymnu. Lebo je mi o mnoho bližšia, o mnoho viac podľa mňa vystihuje to, čím by sme sa mohli... Nepij vodu. Nie? No počkaj, toto je výborné. Dajme si tipy, že ktorú takúto považuje. Nech Bože dá, no tak to je. Dobre, OK. To si tipnú hneď. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jasť v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie.
v dolinách. Lesný med vonia viac ako tráva, na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch piesen znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a vľúdne ako prúdy riek. Je to kraj, kde prísne štíty hôr, teplo dolín múdro strážia, pokým slnka lúč zazvoní na jarné zvonce ovčích stád. Je to kraj, kde ráno vstáva skôr, kde sa drevo z hory tíško zváža. Je to Slovensko čarovné, hrdé, mám ho. A teraz to skúste ďalej. V doli kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. A teraz vy. V doli lesný med vonia viac ako tráva, na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch piesen znie. A dáme ešte viac. V doli človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. A kto dlhšie vydrží? V doli. Dole! Ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a vľúdne ako prúdy riek. V dolinách, v dolinách, v dolinách. Ďakujem pekne. Tak ty si urobil toto, Karol, duchom, to bol Ľubo Zeman, myslím, text. Áno. No, nádherná pieseň. No, možno by to aj mohla byť hymna. Ale ty si už vlastne dal taký záver. Ja som chcel, že dáme taký patetický koniec. Viete čo, dohodneme sa, že dáme ešte kus reči a nazar bude ešte raz v dolinách. Môže byť. Ešte niečo nájdeš. Ešte niečo nájdeš slovenské? Dobre, ešte už keď sme začali tú tému vlastenectva. Ja hovorím, že zo Spojených štátov je celý rad veci, ktoré nemusíme s tým súhlasiť, ale s čím ja bezvýhradne súhlasím, tak to je americké vlastenectvo. Ak si z nich chceme brať niečom príklad, tak určite vo vlastenectve v Spojených štátoch, však mnohí sme tam boli, pomaly na každom rodinnom dome na vidieku vlaje americká zástava a v mnohých štátoch amerických študenti pred začiatím vyučovania spievajú americkú hymnu s rukou na srdci. No, teraz ty si to už povedala, že neviem si dosť dobre predstaviť, keby teraz prišiel nejaký slovenský politik, poslanec s návrhom, že poďme aj my toto robiť. Že raz, aspoň raz teda, poďme naozaj úprimne robiť podľa amerického vzoru. Že čo by mu asi tak povedali? Že my ten bohužiaľ, už si to povedal, že to naše sebavedomie je tak nejako determinované tým našim vlaženým vzťahom k vlasti. A neviem, či je to výchovo, či to je tým, že sme tu tak nejak neustále vystavované tým tlakom zvonku a tak ďalej, tým mediálnym. Ja som nedávno povedal, že ja už sa pomaly bojím, že Púkanec nám premenuje na Popcorn City. A ešte teraz tu máme muzikanta, teraz sa spýtam naozaj, a ty si tiež dáma z médií. Viete, ja... Prepačte, nie som žiadny šovinista, ale si hovorím, že a viem sa dohovoriť vo viacerých jazykoch, ale predsa si myslím, že keď nás vytrhajú z toho národného materinského jazyka, národ, ktorého vytrhajú z kultúry a z jazyka, tak skončil. A troška budem teraz zlomyselný, nie k tebe, k muzikantovi, ale k tomu systému, ktorý tu je v médiách, pretože ja hovorím, že prakticky
možno 80% piesní, ktoré bežia v našich rádiách, by mohlo byť bez slov iba la, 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 la. Pretože anglicky to aj tak ľudia nerozumejú, alebo 80% ľudí určite nerozumie anglicky, čiže vôbec nevedia, čo sa tam spieva. To je, keď si to predstavíte, to je strašné. To znamená, že tu keby teraz nejaká skupina došla a zložila pesničku Slovak za idiot, tak tu ešte budú ľudia na to radosne tancovať, lebo nevedia, že o čom to je. Lebo sa to tak nejako patrí. A v tomto si myslím, že sme naozaj málo sebavedomí. Si zoberte Chorvátov, Francúzov, Slovincov, menšie národy ako my. A majú to svoje. Samozrejme, teraz nehovorím, že uprednostňovať domáce na úkor kvality, ale nikto nehovorí. A to je teda moja poklona aj slovenskej populárnej piesni teraz, lebo naozaj si myslím, že dávno sme nemali takých dobrých interpretov, také dobré slovenské piesne, ako máme teraz. Ty si čo o tom myslíš? Mne sa veľmi páči, ako spievaš. Ďakujem, že ale musím povedať jednu krásnu historku. Teraz je tu taká skupina mojich priateliek, s ktorou sme sa vrátili vo štvrtok z Tuniska. Prekvapujúco. A prvý večer, samozrejme, však viete, ak to je batožina, limity, v živote som sa do neho nezmestila, nechápem, kto to stanovuje, tak sa snažím nebrať, čo nemusím a vždy, keď pricestujem... Počkaj, prepáč, to ťa musím preužiť. Ty, keď ješ na letisko a máš prekročenú batožinou kilo, tak ťa pokutujú, musíš doplácať? No, keby to bolo kilo, to by som ešte vykecala, ale väčšinou je to od 10 viac. No a teda, aby som niečo ušetrila, tak neberiem kozmetiku, takže keď tam pricestujem do Tuniska, tak prvá vec je, že zoberiem taxík, idem do obchodu a všetko si tam kúpim. A takto som nastúpila s mojimi priateľkami do auta a teraz viete, my sme naozaj pekné. Uvedomme si, že my sme naozaj krásne ženy. Keď sa pozriete na francúzsky, na talianky, no, na nemky, to už ani nehovorím, rakušanky, tak my sme naozaj krásne. A ešte keď sa usmievame, tak oni sú z toho úplne roztopení. Takže sme nastúpili do taxíka ten prvý večer a taxík hovorí, odkiaľ ste? A my hovoríme, my sme zo Slovenska. A on vám pustil v tom taxíku slovenské horehronie Kristinku. Tak si predstavte, jak sme si to šinuli tými ulicami Sús, otvorené okná, tam sa rútila horehronie. A my ruka hore, teda ruka von z auta a vyspevovali sme tú Kristinku. A oni boli z toho úplne nadšení a povedali, že Slovensko je úžasná krajina, čím teda poukazujem na to, že urobiť reklamu svojej krajine môžeme minimálne tým prívetivým prístupom a takou tou otvorenosťou, nehambiť sa, priznať sa k tomu, odkiaľ sme. A bolo to veľmi krásne a veľmi sugestívne. Celá tá prvá jazda a prvé dve hodiny v Tunisku. Ja mám len trošku obavu, že všade na svete sa budeme môcť bez problémov priznávať, že sme Slováci okrem Slovenska. No, to neviem, ale chcela by som ešte povedať takú milú historku, pretože ja sa veľmi rada vždy rozprávam s domorodcami, je mi jedno, či sú v Peru, alebo v Tunisku, alebo v Jordánsku. A podľa toho teda, ako mi to ide, ako som jazykovo zdatná to zvládnutú situáciu. A takto som zapriadla reč v jednom tuniskom hoteli a lebo samozrejme otázka vždy znie, že odkiaľ ste. No a tak ja vždy tak akože robím tie, akože aj poviem a tak a nech hádajú a oni hádajú a nikdy neuhádnu. Ja som potom taká celá šťastná a poviem, že som zo Slovenska. Oni, že wow, zo Slovenska, to by sme naozaj nepovedali. A z toho teda vzniklo takéto pokračovanie, že my vždy vieme uhádnuť, kto je odkiaľ. Hneď ako príde ten hosť do hotela, tak my presne vieme, odkiaľ je. A hovorím, no tak toto mi vysvetlíte, ako to viete. Tak oni povedali, no tak to je úplne jasné, keď prídu takí tí hrmotní, ktorí hodia kufre na jednu stranu, utekajú do lobby baru, ešte nemajú ani náramky, tak to sú Rusi. Keď prídu s takými vyškrobenými košelami, úplne, že až limčeky úplne utiahnuté pri krku, a tak prídu aj na raňajky, tak to sú Angličania. Keď prídu s veľmi škaredými ženami, tak to sú Nemci. A ja hovorím, že fajn. A ako poznáte Slovákov? No, Slovákov poznáme podľa toho, že sa nikdy neusmejú, vždy sa pozerajú do zeme a veci na pláž si nosia v igelitke z Lidlu. Kašľať na tú igelitku, ale ten úsmev. A to myslím, že trošku súvisí s tou menej cenosťou, že my sa proste tak nevieme predať. My nevieme prísť do toho hotela a povedať,
tak tu nás máte. Slovensko dorazilo. Igelitku do kúta. Igelitku, kufor do druhého. A tak by som povedala, že možno to sebavedomie prejavené tým úsmevom a tou kontaktnosťou, že to by nám naozaj nezaškodilo. Myslím, že áno. Skúšme sa usmievať. Výborne funguje to. Ja mám jedného kamaráta napríklad, ktorý s tým, že hodiť niečo niekam v tej krajine, s tým absolútne nemal problém. Bol to kamarát, ktorý po anglicky nevedel nič, absolútne, hej? A to ani pozdraviť sa, nič, absolútne. A rozhodol sa, zo dňa na deň sa rozhodol, že proste on ide do Ameriky, hotovo. Takže wow, akože super, gratulujem, ale jak sa tam chceš dohovoriť? Neboj sa, tak on bol vždy taký, že hoďte ma, hoci kam, ja sa plávať naučím. No tak to normálne si kúpil letenku, išiel, vošiel tam, prvý taxík, ktorý zbadal na letisku, si zobral, taxikár sa ho niečo pýtal, netušil, čo sa ho pýta, tak on mi iba kýval hlavou, že nech ide. No a potom mu iba ukázal, po nejakej ulici išli, iba mu ukázal, že tu chce vystúpiť, tak mu teda taxikár zastavil. Najlepšie na tom bolo to, že kamarát vystúpil z auta, tak si odišiel aj z jeho taškou. Jediné, čo jemu zostalo, bola igelitka z Lidla. Ale to si si vymyslel, ale igelitka bola. Hej, viem, že to bola igelitka, len som to chcel počiarknúť, hej. Neviem, či bola z Lidla, možno bola aj z Teska. Ale, alebo z jednoty, neviem. Ale jak ho tak držal, tak jediné, čo mu zostali, bolo pár nálepiek so slovenským znakom a vlajka Slovenska. No a to bolo jediné, čo mu zostalo. Taxikár mu zdrhol s celým batohom aj s dokladmi. Vlastne s peniazmi nemal nič, len tú slovenskú zástavu a pár nálepiek a igelitku. Jediné, čo ho napadlo v tom momente robiť, po nejakom uvažovaní 20-minútovom, tak bol tam blízko rozostávaný chodník, tak zobral tú jednu tehlu z toho a hodil do najdrahšieho výkladu, aký našiel. Tak samozrejme, že hneď sa o neho zaujímali, takže hneď bola pre ňom polícia, tí mu absolútne nerozumeli, on na nich po slovensky, oni na neho po anglicky, hej. Tak ho odviedli na ambasádu, lebo pochopili trošku, že asi to bude Slovák. Ale nenapadlo ho ukázať slovenskú vlajku, hej. Proste nechali ich trápiť sa. Prišli na tú ambasádu. A tam teda tiež pátrali po jeho pôvode, keď zistili, že to je Slovák, tak mu doviedli teda prekladateľa a teda tlmočníka, tak nakoniec zhodnotili, že nemal čo iné urobiť, len naozaj takýmto spôsobom, tak dobre, ambasáda si to zobrala na triko, zaplatila výklad. Odviezli ho do najbližšej teda ubytovne, vybavili mu zatiaľ, že teda pýtali sa ho, na čo tam prišiel, že no ja som profesionálny zvárač, ja som tu prišiel zvárať, bodka. Takže tak mu teda dohodli pohovor a bol mu pridelený na nejakú dobu teda tento tlmočník. Začal pracovať. V práci si ho obľúbili veľmi rýchlo, pretože prvé, čo urobil pred ubytovňou, jak sa zoznamoval s tými svojimi kolegami, ináč ho dali do ubytovne, ktorá mala byť celá Slovákmi obsadená. Ako ho tam dali, tak ho vítali samozrejme flicľuji v borovička, hej, všetko na chodbe. A on sa iba na nich tak díval, čo vám je, všetci tam mali USA, I love New York, a neviem čo, Chicago Bulls. A teraz on sa na nich tak díval, že hovorili mi, že ide do Slovákmi obsadeného objektu. A keď na neho začali po slovensky, tak sa s nimi prestal baviť. A vtedy zatvoril sa do izby a prvé, čo urobil, otvoril tú igelitku, povyberal nálepky, zalepil s nimi všetky okná, vyšiel vonku, našiel nejakú halu a vyvesil tam slovenskú zástavu. A Američania ho ale v tom momente začali absolútne rešpektovať a jeho kolegovia nechápali, že s nimi sa z tých Američanov nikto nechcel baviť. On, čo po anglicky nevedel, len vyvesil zástavu, proste v momente obľúbili hneď, dostal toho tlmočníka, že na nejaký ten čas, kým sa naučí po anglicky a tí Američania ho vlastne učili po anglicky zároveň v práci. A to mi všetko rozprával, keď sa vrátil po 7 rokoch, kde je momentálne ako vedúci kompletne nejakého oddelenia alebo čoho, neviem. Pekný motivačný príbeh, to znamená, priatelia, počuli ste, v Amerike sa presadíte, keď švacnete tehlu do výkladu. Tak. Ale musíte mať igelitku. Igelitku. Ja musím povedať, že ale už sa to lepší, tí už mladí ľudia naši už sú výrazne sebavedomejší.
Dobre, Renátka je pol aj 8. Dámy a páni, ešte je tu teda kniha, zdá sa, že popútej k vám. Ešte je tu nejaká otázka, áno? Áno, pokladala, ale ak by sa niekto chcel ešte niečo spýtať, ja by som veľmi rada odpovedala, lebo by som teda rada rozdala všetky knihy. Nech sa páči, áno. Páne. Nekecal, ale k mojej knihy číta. Niektoré ešte vo fáze rukopisu, niektoré už po tom povídení. Aký má na to názor, neviem, ale vždy mi hovorí, že som nielen krásna, ale aj šikovná, tak predpokladám, že pozitívny. Ešte hovor, dávam si pagáč. Dobre. Tak ja by som fakt dala ešte otázky priestor, boli. Využite tú možnosť. A pýtajte sa na televíziu. Na... Ešte na čo sa môžu pýtať? Nechám byť sa tvoj život privátne sme prebrali. Sa opýtam, ale knihu prenechám teda. Dobre. Nebolo, že sa pýtam kvôli knihe. Ja sa chcem spýtať, ako relaxuješ, keď vlastne ty robíš aj tú mediáciu, chodia za tebou ľudia, teraz vyvalia na teba všetko tých milión tých problémov a ťažkých osudov. Naozaj sú to veľmi nešťastní ľudia. A teraz tým radíš, pomáhaš. Ako potom sa vyventiluješ, aby to nezostalo v tebe, aby to odišlo, lebo máme my ženy tú tendenciu, že prežívame to. Aspoň ja osobne som taká, každého nešťastie strašne prežívam. Že ako sa ochraňuješ od tohto všetkého? No, to strašné prežívanie nie je dobrá cesta, lebo fakticky trošku berieme tú karmu človeka na seba, takže na to dávať pozor. No, jedna z profesionálnych zručností je vedieť zachovať profesionálny odstup. To, že ja prejavím tomu človeku nejaké pochopenie a nejakú empatiu, je síce fajn, ale len do tej miery, aby sme vybudovali vzťah. A potom začíname riešiť. Takže ja sa snažím si zachovať odstup, lebo ja som síce na začiatku povedala, že každý z nás je výsledkom nejakého života, ktorý dovtedy žil a udalosti, ktoré sa mu stali, ale od určitého veku sa už nemôžeme vyhovárať na to, aké sme mali detstvo a aký sme mali život a čo sa nám stalo, pretože sme dospelé bytosti a nesieme zodpovednosť aj za to, ako sme ten svoj doterajší život už prijali a spracovali. Takže ja to beriem tak, že niekde je hranica mojej empatie, tam to musí skončiť. A už sa sústredím len na to riešenie problému. A potom samozrejme veľmi vydatne oddychujem. Čiže nebol nejaký prípad alebo príbeh, ktorý ti niekto vyrozprával, že by doslova tvojimi emóciami tak nejako zamával? Bol, keď sme delili tri maličké deti medzi dve staré mami a rodičia boli drogovo závislí. A jedno, to najmenšie 8-mesačné. Baví vás tak toto, keď vám poviem tento príbeh? Dobre. Takže to bolo 8-mesačné dieťatko, ktoré bolo zverené do starostlivosti starej mamy, čiže matky toho dieťaťa, ale nemala udelené rodičovské kompetencie. A to dieťatko potrebovalo urgentne operáciu, ale tú operáciu neboli lekári ochotní vykonať, pretože stará matka nemala právo podpísať tie papiere. A to dieťa bolo ohrozené na živote. A potom tam bolo ešte rok a niečo a 2 roky niečo dieťa. Čiže oni boli také schodíky po sebe. Rodičia boli drogovo závislí, boli to manželia, ktorých sústavne polícia hľadala, matku pre prostitúciu, otca pre krádeže. A prišla za mnou táto stará matka, hovorí, že už sa dohodla aj s tou druhou starou matkou, čiže mamou otca tých detí, že si tie detičky zoberú k sebe, ale potrebujú, keď nájdu policajti týchto rodičov, aby som urobila s nimi rodičovskú dohodu o odstúpení rodičovských kompetencií, čiže o tom, že budú deti zverené do starostlivosti starých rodičov a budú môcť rozhodovať o ich zdravotnom stave. No, prvýkrát sa to nepodarilo, lebo aj keď ich viezla eskorta k nám, tak oni povedali, že musia ísť na záchod, utiekli, tak zase ich hľadali a už teda, keď ich konečne k nám doniesli. A aby ste tomu rozumeli, tá mediácia nikdy nemôže trvať viac ako hodinu a pol, lebo je to veľmi vyčerpávajúce aj pre mňa, aby som sa sústredila, aj pre účastníkov, lebo vždy sú v tom veľmi zastúpené emócie. Ale tu som vedela, že musíme to dokončiť, pretože keď to v ten deň neurobíme, tak oni sa stratia a zase nič nevyriešime.
A celé to bolo ešte o to komplikovanejšie, že tie deti neboli u tých rodičov, tie dve, ale boli v sekte. A ani do tej sekty sa nedalo dostať bez patričných papierov a rozhodnutia toho nejakého úradu, pretože tá sekta si tie deti privlastnila. No a teraz to bolo veľmi emotívne, lebo rozprávali staré matky, rozprávali tí rodičia a potom tí rodičia mi hovoria, že my chceme s vami hovoriť o samote. Tak som staré mami poslala preč a mama tých detí mi hovorí, pani Nazlerová, ja viem, že náš život je celý zlý, že sme v prúseroch, že máme dlžoby, že máme kadejaké trestné oznámenia, sme stále vyšetrovaní a sme stále jednou nohou v base. Ale ja viem jedno, že keď vy nám tie deti vezmete, tak my s mužom sme odpísaní. Tak ja vás prosím, neberte nám tie deti. A pre mňa to bolo strašne silné, lebo zásada mediátora je, že nemôžete druhých ľudí presviečať. Vy môžete len ich sprevádzať tým procesom dohody, ale nesmiete do toho vstúpiť s nejakým vyvíjaním nejakého nátlaku alebo presviečania. A tam boli naozaj tri maličké deti. Situácia bola, ja som bola už veľmi vyčerpaná, už to trvalo vyše 4 hodín a vtedy som im povedala, pozrite sa, vy ste jednou nohou sústavne v kriminálii. To je prvá vec. Druhá vec, deti sú v takom veku, že skôr či neskôr vám ich sociálka vezme, rozdelia ich, pretože vzhľadom na ten vek niekto, jeden pôjde do dojčanského, ďalší pôjde do nejakých detských domovov. Tretia vec, keď tie deti necháte ísť k starým mamám, tak vždy sa k ním dostanete. Ale v tom detskom domove, keď prídete svetovaní, zhúlení, ožratí, ja neviem aký, tak vás proste k tým deťom nepustia. Takto máte kedykoľvek možnosť sa k tým deťom nejakým spôsobom dostať, priblížiť. A štvrtá vec, tie staré mamy sa postarajú o to, aby tie deti vyrastali plus minus spolu. Aby nestratili ten súrodenský vzťah. Čiže som prekročila všetky hranice, aké sú etikou mediátora stanovené. A teda sme dospeli k tomu, že teda pustili tie deti, jedno išlo k tej jednej starej mame, tie dve staršie k druhej starej mame, odstúpili tie kompetencie, súd to potvrdil, lebo to musí aj súd potvrdiť. A keď to celé skončilo, a môj manžel si to pamätá, ja som dostala zimnicu, mne bolo zlé, úplne som sa cítila byť strašne vyčerpaná, ale hlavne som si kladla otázku, že som teraz zasiahla do života druhých ľudí, či som spravila dobre. Takže tri deti, to je fakt nálož. Tak malé deti, plus dvaja mladí ľudia, ktorí mali život úplne, že celý zle. A nenašla som v tej chvíli na to odpoveď. Musela som žiť s tým pocitom, že až čas ukáže, či som prekročila tú hranicu vhodným spôsobom. A teda musím povedať, že áno, že to bolo dobré rozhodnutie, pretože teraz každý rok, keď majú tie deti spoločnú oslavu, tak tie staré mami mi posielajú fotky, aby som videla, ako tie deti prosperujú. To maličké je po operácii, takže všetko teda prebieha veľmi zdarne. A po rodičoch sa zlahla zem. Nikto o nich nič nevie, či vôbec ešte žijú. Ale toto bol jediný prípad, ktorý ma nesmierne vyčerpal a v ktorom teda môžem povedať, že som musela veľmi vnútorne so sebou bojovať a musela som zobrať zodpovednosť aj za prípadné zlé rozhodnutie. A to by bolo teda veľmi špatné, keby som sa v tej chvíli zle rozhodla. Tak je to o veľkej zodpovednosti, čo robíš. Dámy a páni, mne neostáva len Renátke poďakovať za jej krásne slova, ktorými si nás tu energizovala, pozbudila si. Peťo, daj niečo na záver, také, čo nás odpáli, že pôjdeme s radosťou. Kade ľahšie? Dobre. Chcete slovenskú, vlastnú alebo anglickú? Slovensku. Dobre, dobre, dobre. Vlastnú? Dobre. Tak ešte na záver jeden príbeh. Je krátky. Bol som v Luhačoviciach na jednej krásnej benefičnej akcii a tam absolútne nikto nepoznal moje meno, ani tvorbu, ani nič. Sranda bola na tom tá, že uvádzal to Petr Rýchly a on ma v zákulisí tak zastavil a hovorí, že Petre, víš ty vôbec, že vo vás, Slovácích, se tady nejsi v Čechách, tady si na Moravie. A tady na Moravie se vám říká čoboláci. Čoboláci. Ja som nevedel, že či to myslí pozitívnom duchu, alebo jak to myslí teda, ale usmieval sa pri tom, tak som predpokladal, že teda pozitívno, tak hovorí, jo, čoboláci, protože černí baróni, ne, čo,
čo bylo, bylo, alebo čo bolo, bolo. A takisto, že máte takovou tú kapelu Elán a tí, mají, no, tí sú tady veľmi oblíbení. A, no a oni mají taký písničku, čo bolo, bolo. A vtedy som sa začal smiať, lebo zistil som, že som pravý čo bolák. Lebo aj ja mám pesničku, čo bolo, to bolo. Čiže, a tu sa vás teda pokúsim nejakým spôsobom naučiť. Je to krátka, jednoduchá fráza, čo bolo, to bolo aj. Pripravený? Čo bolo, to bolo, bolo, bolo. Čo bolo, to bolo, bolo, bolo. Čo bolo, to bolo, bolo, bolo. Čo bolo, to bolo, bolo. A teraz vy? Čo bolo to? Čo bolo to? Výborné. Čo bolo to? Čo bolo to? Výborné. Vieš, aký som? Raz ako blesk, raz ako hrom. Skutočným snom je byť s tebou, a to je v tom. Povedať si záplavu slov, to nezmení, čo bolo. Čo bolo, to bolo. Chcem ťa tu na stole vidieť naholo a solo. Wow, wow, tak čo bolo, to bolo, bolo, bolo. Ja za čistým stolom, stolom, stolom poviem ti to, láska, že si jediná. Čo bolo, to bolo, bolo, bolo. No tak nebudeme solo, solo, solo. A už nikdy so mnou nebude iná. Čo bolo, to bolo, bolo, bolo. Čo bolo, to... Čo bolo to? Čo bolo to? Viem, že už vieš, ja nie som slepý a viem to tiež. Čo mi odpovieš? Chcem ťa, chceš ma a vieš, čo smieš. Povedať si záplavu slov, to nezmení, čo bolo. Čo bolo, to bolo. Chcem ťa tu na stole vidieť naživo a solo. Wow, wow, tak čo bolo, to bolo, bolo, bolo. A za čistým stolom, stolom, stolom poviem ti to, láska, že si jediná. Čo bolo, to bolo, bolo, bolo. No tak nebudeme solo, solo, solo. A už nikdy so mnou nebude iná. Čo bolo to? Čo bolo to? Čo bolo to? Čo bolo to? A ešte viac, čo bolo to? Čo bolo to? Čo bolo to? Čo bolo to? Čo bolo, to bolo, bolo, bolo. Ja za čistým stolom, stolom, stolom poviem ti to, láska, že si jediná. Čo bolo, to bolo, bolo, bolo. No tak nebudeme solo, solo, solo. A už nikdy so mnou nebude iná. Čo bolo, to bolo, bolo, bolo. Dámy a páni, Peter Bážik, Renátka Názlerová. Ďakujem všetkým, ktorí dnes prišli. Traja ľudia, no sú to fotografie, ale dávajú standing ovation. Ešte technická informácia. V decembri to máme, Majka, decembri máme, pozri sa, 5. No to bude také zvláštne vydanie na kus reči, lebo to budeme... Totálny amatéri, bude Ďuro Šebo, ale profesionálny spisovateľ, to je ten známy autor, ktorý píše 40. roky, 50., 60., 70., pamätník Bratislavy, zabávač, spevák, spieva Elvisa. No a ja budem mu tak sekundovať. Čiže hudobný host nebude, prosím vás. Hudobný hostia budete všetci tí, ktorí prídete. A ja môžem tiež ešte doplniť technickú informáciu. Nech sa ti páči. Takže jednu knižku venujem vám, pokiaľ sa neurazíte, jednu tej maminke, ktorá sa trápi so svojím dieťatkom, a jednu tú detektívku, teda ak by ste sa neurazili, pane, vám. A dúfam, že budete spokojné, bude dostatočne napínavá, ak je váš život málo napínavý. Ešte raz ďakujeme pekne.